mi vysvetlovanie paragrafu 12 odsek 1 zákona 161 do 1990 zbierky o obecnom zdenení zdenie 161 rokov pozvolal na zrušený deň 23. februára 2022 27. samotným mestského zastupiteľstva v Prokhorove do reprezentačnej sály v našom Kraštíli. Na vedenom rokovaní mestského zastupiteľstva vás vítam a toto zastupiteľstvo otváram. V rámci otvorenia jedna informácia 21. februára tohto roku nás opustil pán Alexander Souš. Vieme dobre všetci, že do roku 2017 stál na čele jednej z našich inštitúcií a to Centrum moderného času Fauna. Bol zakladateľom nášho zooparku, teraz parku zvierat. On bol aktívny v rámci tej slavy a Stropkové zapísal sa svojimi aktivitami do histórie nášho mesta. Časť jeho aktivity prevzal na seba jeho syn Chano Soš, ktorý stojí na čele tohto zariadenia. Ako prejav úprimnej sústrasti všetkým pozostalým, je predovšetkým jeho najbližším pozostalým, ktorý vyvesili čiernu zastavu v Prinestskom rade a zároveň aj ako prejav úcty, uznania a vďaky za všetko, čo pre mesto urobil. Rovnako tak sa zúčastnili zastupcovia vedenia mesta, mestského úradu, verím, že aj poslaneckého zboru na pohrebných obradoch, ktoré sa uskutočnili dnes o 10.30 na našom mestskom cintoríne. Myslím si, že sa patrí uctí si pamiatku pána Alexandra Soša a Jutovníka. Pána poslanca Michala Sýkoru.
Štvrtý bod, schválenie návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem za predsedu poslanca Daniela Hubača a za členov poslanca Milana Pavlova Gabriela Zajtka. Sú nejaké iné návrhy? Dnes sú, poprosím, hlasujte, kto je za. 1, 2, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 14, 18, je niekto proti, niekto zdržal sa, 7, 12, 16. Čakujem, že návrhová komisia bude pracovať na dnešnom rozhodnutí mestského zastupiteľstva. Ako som v tom zložení, ako som prednesol návrh, aby ste si ich schválili. Piatý bod programu je informácie o plnení vnútorného mestského zastupiteľstva. Pani Dušáková, hlavná kontrolórka, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Vážení prítomní, predkladám vám správu o plnení uznesení 25. riadneho a 24. neplánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva. Uznesenie číslo 329 mestské zastupiteľstvo zobralo na vedomie žiadosť primátora mesta Stropkov o nenávratný finančný príspevok v rámci výzvy podpora udržateľnosti a odolnosti kultúrnych inštitúcií v súvislosti s pandémiou COVID-19, pričom názov žiadosti nesie modernizácia technologického vybavenia kultúrneho strediska v Stropkove. Toto uznesenie je v plnení žiadosť o nenávratný finančný príspevok bola poslaná 4.2.2022. Uznesením číslo 330 mestské zastupiteľstvo schválilo predaj pozemku tak, ako je to uvedené v uznesení, a to z prostej pani inžinierky Olgy Vyrázkej s trochom, čo je výlučného vlastníctva za kúpnu cenu 498 eur, pričom určilo, že ide o prípad osobitného držiteľa. Toto uznesenie je splnené z 0 číslo 283, 21 rokne 21 bola podpísaná 23.12. a ten istý deň úhrada 498 bola pripísaná na účet mesta Stropkov. Návrh na vklad bol povolený 7.2.22. Uznesením číslo 331 mestské zastupiteľstvo schválilo zámer na predaj pozemku, tak ako je to uvedené v uznesení, a to v prospech pána Ladislava Čečka a jeho manželky Ivany Čečkovej do ich bezpodielového spoluvlastníctva za kúpnu cenu 1035,84 centov, určilo, že ide v prípadu hodne osobitného tretiera. Dané uznesenie je v plnení, na dnešné mestské zasadnutie je predkladané druhé kolo. Uznesením číslo 332 mestské zastupiteľstvo schválilo zámer na predaj novovytvoreného pozemku, tak ako je to uvedené v uznesení, a to prospech pána Tibora Vaška a jeho manželky Kamily Vaškovej do ich bezpodielového spoluvlastníctva za kúpnu cenu 666,66 €, a určilo, že ide o prípadov neosobitného zretiera. Aj dané uznesenie v plnení na dnešné zasadnutie je predkladané druhé kolo. Uznesením číslo 333 mestské zastupiteľstvo Stropkové schválilo zverenie majetku mesta Stropkov do správy služba mestský podnik Stropkov, konkrétne ide o futbalovú tribúnu MŠK Tesla Stropkov. Aj toto uznesenie je splnené zmluvou 284 z roku 2021, konkrétne dodatkom číslo 1, bola doplnená pôvodná zmluva 26.10.2011. Uznesením číslo 334 mestské zastupiteľstvo Stropkové zobralo na vedomie žiadosť primátora mesta Stropkov o nenávratný finančný príspevok v rámci výzvy zvyšovanie atraktivity a prepravnej kapacity nemotorovej dopravy, predovšetkým cyklistickej dopravy, na celkovom počte prepravených osôb, pričom názov žiadosti nesie zvýšenie atraktivity cyklistickej dopravy v okrese Stropkov. Aj dané uznesenie je plnené, žiadosť bola odoslaná 21.12.2021. Ďalším uznesením číslo 337 mestské zastupiteľstvo zobralo na vedomie informáciu o plánovanom podaní žiadosti mesta Stropkov o poskytnutie príspevku v rámci výzvy Fondu na podporu športu, pričom názov žiadosti je rekonštrukcia pavúky mestskej športovej haly.
Dané uznesenie tiež v plnení, žiadosť o príspevok bola odoslaná 31.1.2022. Uznesením číslo 338 Mestské zastupiteľstvo zobralo na vedomie ďalšiu žiadosť mesta Stropkov o nenávratný finančný príspevok v rámci žiadosti miestna občianská poriadková služba v meste Stropkov 3. Aj dané uznesenie v plnení žiadosť bola odoslaná 7.2.2022. Zo staršej uznesení tu máme uznesenie 33 z roku 2006, ktoré ukladá hlavnej kontrolórke mesta predkladať na každom zasadnutí mestského zastupiteľstva správu o kontrole predaja majetku mesta. Od posledných dvoch zasadnutí bol zrealizovaný predaj pozemku, ako to už bolo uvedené pri plnení uznesenia 330 z roku 2021, pričom celková suma predaja predkladala 498 eur. Išlo o prípad hodný osobitného zväčšenia. Toľko v správe z predchádzajúcich plnení uznesení z predchádzajúcich zasadnutí mestského zastupiteľstva. Ďakujem pekne. Rozpráva, diskusia k tomuto bodu programu. Ak sa nehlási nikto do diskusie, poprosím predsedu návrhovej komisie o návrh na uznesenie. Vážené kolegyne, kolegovia, predkladám návrh na uznesenie číslo 339 z bodu číslo 5. Mestské zastupiteľstvo Stropkové v zmysle príslušných zákonov verí na vedomie informáciu o plnení uznesení mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Poprosím vás, hlasujte, kto je za. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 18. Je nikto proti, nikto druhého sa nikto konštatujem, že uvedené uznesenie z bodu číslo 5 bolo potvrdené väčšinou hlasov schválené. Poďme ísť ďalej. 6. bodom programu nášho rokovaného zastupiteľstva je správa o činnosti hlavného kontrolóra rok 2021. Vkladá tento na Gabriela Lepšeková, hlavná kontrolórka mesta. Nech sa páči. Vážení prítomní, paragraf 18F, odsek 1 písmeno E zákona 361 z roku 90, zbierky o obecnom zriadení, zdenie skoší z predpisov, ukladá hlavnému kontrolorovi povinnosť predložiť obecnému zastupiteľstvu najmenej raz ročne správu o činnosti, a to do 60 dní po uplynutí kalendárneho roka. Preto vychádzajú z tejto skutočnosti vám predkladám správu o činnosti hlavného kontrolora za rok 2021. Finančná kontrola je súčasťou každého finančného riadenia samosprávy a hlavnou náplňou činnosti hlavného kontrolóra. Činnosť hlavného kontrolóra sa riadí plánmi práce, ktoré schvaľujete vy. Plán práce sa schvaľuje stále dvakrát, to je na prvý polrok daného roka a na druhý polrok ďalšieho daného roka. Kontrolnou činnosťou hlavného kontrolóra sa rozumie predovšetkým kontrola zákonnosti, účinnosti, hospodárnosti a efektívnosti pri hospodárení a nakladaní s majetkom obce. Samotnú činnosť kontrolóra môžeme rozdeliť taký dvoch skupín a je to výkon samotnej kontrolnej činnosti a výkon iných odborných činností. V kontrolnej časti máte uvedený prehľad o vykonaných kontrolách, sú rozpracované ďalšie kontroly. Niektoré kontroly si vyžadujú kontrolu na mieste. Dúfam, že už tento rok bude v týchto opatreniach už miernejší a bude sa dať vykonať kontrola na mieste, pretože vypadli tie priame kontroly na mieste, či už to boli školy alebo podniky, ktoré sú zriadovateľskej pôsobnosti mesta. Čo sa týka ďalších odborných činností hlavnej kontrolky, máte tu uvedené činnosti, ktoré tam spadajú, predovšetkým sú to vypracovávanie stanovisk, či už k náhľadnou úpravy rozpočtu, alebo k samotnému návrhu na rozpočet na ďalšie roky. V kompetencii hlavného kontrolóra je ďalšia činnosť, a to centrálna evidencia, ako aj kontrola vybavovania sťažností a petícií. V roku 2021 boli na odbor hlavného kontrolóra doručené dve petície a tri sťažnosti, na ktoré boli vypracované zákonom stanovenom termíne odpovede. Čo sa týka ostatných aktivít
roku 2021 je tam uvedený rozpis aktivít, ktorých som bola súčasťou, predovšetkým ako členka pri výberových konaniach, ktoré sa uskutočňovali na Mestskom rade Stropkove. V roku 2021 nebola zo strany vás, poslancov, znesená ani jedna požiadavka na vykonanie kontroly. Ďakujem za pozornosť. Diskusia k tomuto bodu. Ak sa nemá si nikto, prosím, prečo navrhovali komisii o návrhu uznesenie? Zastupiteľ Stropkova z legislatívnych zákonov vedie na vedomie správu o činnosti hlavného dozoru mesta za rok 2021. Ďakujem, poprosím, hlasujte, kto je za. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 18, je niekto proti, pretože ja sa nikto konštatujem, že uznesenie bolo číslo 6, bolo potrebné všetko hlasov schválenie. 7. bodom programu je správa o bezpečnostnej situácii v meste Stropkov za druhý pol rok 2021. Predkladajú mal Marian Harman, náčelník mestskej polície, ale na to, že nie je prítomný, je spomenutý. Tak predloží danú správu za druhý pol rok 2021. Predkladajú mal Marian Harman, nech sa páči. Ďakujem pekne, pán primátor, za slovo. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, predkladám vám správu o bezpečnostnej situácii v meste Stropkov za obdobie druhého roka 2021. Za sledované obdobie možno konštatovať, že nebolo zaznamenané na území mesta Stropkov a jeho vydalých častiach závažnejšie, respektíve hromadné narušenie verejného poriadku. Prioritným cieľom mestskej polície ako poriadkového útvaru v meste Stropkov bolo predovšetkým zaistenie verejného poriadku a kontrola bezpečnosti a pevnosti cestnej premávky. V súvislosti so zvýšeným rizikom prenosu infekčného ochorenia COVID-19 boli aj na území mesta prijaté viaceré epidemiologické opatrenia, kde aj v druhom roku 2021 bola mestská polícia Stropkov spolu so štátnou políciou súčinná pri dohľadávaní osôb, u ktorých bolo podozrenie na potenciálne šírenie ochorenia. V druhom roku 2021 mestská polícia Stropkov pracovala s personálnym obsadením 1+4 policajti, pričom v mesiaci september 2021 ešte na vlastnú žiadosť odišiel kolega magister Milan Halilko. V mesiaci október 2021 po výberovom konaní boli prijaté do pracovného pomeru noví príslušníci mestskej polície, konkrétne pán Rastislav Andrejko a magister Maroš Kvika. Po prijatí nyní nastúpili na odborný výcvik do školacieho strediska mestskej polície Košice, kde v mesiaci december vykonali záverečnú skúšku z odbornej spôsobilosti ako bezpodmienečnú podmienku výkonu mestského policajta. Jeden z týchto príslušníkov neúspel. Na základe uvedeného bol s uvedeným príslušníkom v slušovnej dobe december rozviazaný pracovný pomer. Okrem príslušníkov mestskej polície Stropkov sme mali na kadrovom systéme zamestnaných dvoch pracovníkov, ktorí v rámci projektu chránenej dielne sú občania so zniženou pracovnou schopnosťou. Od 1. 2018 v rámci projektu Ministerstva vnútra Slovenskej republiky máme prijatých 8 členov miestnych občianských projektových služieb prevažne z radov romských spoluobčanov. V ďalšej časti popisuje jednotlivé úlohy, ktoré mestská polícia zabezpečovala v období druhého pol roka 2021. Máte to popísané na ďalších dvoch stranách, takže to vám nebudeme prednášať. A ďalej by som chcel spomenúť, že k zvyšovaniu efektívnosti zásahov mestskej polície Stropkov ako aj celkového zabezpečovania verejného poriadku mestskej Stropkov naďalej prispieva moderný kamerový systém. Je naozaj účinným prostriedkom boja proti kriminalite. Spomínané zariadenie mestskej polície využíva od 21.2014 nielen na depresie, ale predovšetkým na prevenciu potenciálnej kriminality v meste. V druhom pol roku 2021 sme mali v rámci kamerového monitorovacieho systému osadených 25 funkčných kamier. Tento kamerový systém obsluhujú dvaja operátori, tak ako som už spomínal. V uvedenom hodnotenom období boli poskytnuté záznamy z mestského kamerového systému na účel ďalšie obvesenie protiprávneho konania v 4 prípadoch, a to na podnet písomnej žiadosti orgánov činných v trestnom konaní. Taktiež pri výkone svojej činnosti boli zahodnotené v období 2. pol roka 2021 zistené a zdokumentované blokovom konaní cez kamerový systém
77 prevážne dopravných priestupkov za sumu 1280 eur. Čo sa týka štatistického zhodnotenia činnosti mestskej polície, za sledované obdobie 2. polroka 2021 príslušníci mestskej polície v Stropkove preverili celkom 49 oznámení rôzneho charakteru od občanov, ktoré sa týkali rušenia verejného poriadku, nočného kľudu, priestupkov na úseku cestnej premávky, voľného pohybu psov a podobne. Vybavili 18 dožiadaní pre okresné úrady, okresné súdy, exekutorské úrady a iné inštitúcie. Čo sa týka konkrétnych výsledkov, v priebehu hodnotenia obdobia boli na mestskej polícii Stropkov zistených 238 priestupkov, z ktorých 137 sa realizovalo blokom konaní na sumu 1910 eur a 101 priestupkov riešili napomenutím. Tu som sa spomenul, že oproti prvému poroku, roka 2020, je počet zistených priestupkov o 208 menej, pričom blokom konaní bolo uložených o 101 priestupkov menej na sumu 1250, tak ako to pojednala tabuľka, ktorú máte v písomnom materiálu. Čo sa týka dopravnej nehodovosti za sledované obdobie 2. polroka 2021, v meste došlo k 13 dopravným nehodám, z ktorých sa 8 nepodarilo objasniť. Jedna sa o dopravnej nehody, ku ktorým došlo prevažne na parkoviskách, kde viník o spôsobení dopravnej nehody ušiel z miesta. Pri ostatných dopravných nehodách, kde bolo spôsobená újma na zdraví, tak jedna osoba bola ťažko zranená a 4 osoby ľahko zranené. Čo sa týka trestnej činnosti na území mesta Stropkov za obdobie 2. polroka 2021, tak za hodnotené obdobie bolo spáchaných 15 trestných činov, bez toho bolo aj 11 trestných činov objasnených, čo činí 73,3% objasnenosti. Z neznámych trestných činov, ktoré sa doposiaľ nepodarilo objasniť, sú dve trestné činy platenie falošnou eurobankovkou a dva trestné činy poškodenie vozidla po špravaní. Záverom môžem konštatovať, že na základe vyššie uvedených skutočností je možno hodnotiť stav verejného poriadku, ako aj celkovú bezpečnostnú situáciu na území mesta Stropkov a jeho prilahlých častí za dobrú a stabilizovanú. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem za diskusiu. Hlasí sa do diskusie pán poslanec Kmiť. Končím môj dospievací do diskusie. Nech sa páči, pán poslanec, máš slovo. Ďakujem za slovo. Spomenujem spravedlo odchyt psov, voľne pobehujúcich, no sú hodne od občanov, ktorí chodia po ulici pri Rybníku smerom na Kočiansku. Je tam dosť veľký pohyb psov, vočiakov, ktorí ohrozujú vočiakov na ľudí. Boli tam aj nejaké napadnutia, ale myslím som. Dobre dopadlo, že neboli tí občania nepotrebovali lekárske ošetrovanie. Takže som chcel potom požiadať, keď bolo možné cez mestskú políciu osloviť vlastníkov objektov, že by si svojich psov držali svojich objektov a by sa nebojovali po mestskej komunikácii. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec. Berieme tento podnet. My to zahrnieme do našich úloh v rámci výkonu kompetencií mestskej polície a verím, že to vedie k náprave. Registrujeme aj my, však sledujeme sociálne siete a stretávame sa takisto aj s ľuďmi, takže veľké psy zberajú vlastne v tejto lokalite. Ono je to tak, že vlastne všade aj pri cintoríne je výskyt väčší, ako by sa patrilo, ale uvedomujeme si, že danú situáciu nepoliešime, ale budeme sa snažiť eliminovať čo najviac a riešiť tento problém čo najviac. Poprosím predsedu návrhovej komisie o návrh na uznesenie bodu číslo 7. Predkladám návrh na uznesenie číslo 341 bodu číslo 7. Mestské zastupiteľstvo Stropkove podľa paragrafu 11 zákona č. 169/1992 o obecnom zdení znenie zložitých zmien, ktorý na vedomie stavu o bezpečnostnej situácii v meste Stropkov za 2. polrok 2021. Ďakujem, poprosím, hlasujte, kto je za. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12, 14, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, udelenie ocenení mestská Skropkov, prestupujem sa k Rečenskému kultu. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, vážení prítomní. Mestské zastupiteľstvo na svojom zasadnutí 13.12.2017 schválilo všeobecné zdravotné nariadenie mesta Skropkov číslo 8 o zásadách a kritériách udeľovania čestného občianstva mesta, cien a ocenení. Mesto Skropkov môže oceniť občanov, jednotlivcov, kolektívy, organizácie a inštitúcie udelením čestného občianstva, cenou mesta, cenou primátora mesta, vyznamenaním alebo iným ocenením. Na základe uvedeného prezidenta o zásadách a kritériách udeľovania čestného občianstva mesta, cien a vyznamenaním primátora mesta Skropkov v spolupráci s komisiou pre výber osobnosti na ocenenie mesta Skropkov a po prerokovaní v Mestskej rade predkladá mestskému zastupiteľstvu návrhy osobnosti pre udelenie ocenení mesta Skropkov na rok 2022, ktoré sa významným spôsobom zaslúžili o rozvoj a šírenie dobrého mena nášho mesta. V súlade s uvedeným uznesením bola venovaná komisia a na tento účel ad hoc predsedom komisie bol menovaný pán poslanec Cichy, členmi komisie Peter Levocký a Tibor Paňko, plus za okolo školstva kultúry Tibor Kubička, za verejnosť Dušan Hric, čestný občan a náš rodák, žijúci v Liptovskom hrádku. Uvedená komisia posúdila jednotlivé návrhy, ktoré boli vlastne predložené zo strany mesta a zo strany verejnosti. A výsledkom toho je materiál, ktorý vám predkladám do zastupiteľstva. Tento materiál bol prerokovaný aj v Mestskej rade. Takže na udelenie čestného občianstva je predkladaný návrh na udelenie čestného občianstva pánovi Adolfovi Reinholdovi in memoriam. V predkladacej správe a v dôvodovej správe tohto materiálu je za organizovanie vojenského odboja na Hore Hroní a za jeho obetavú veliteľskú prácu počas bojov Slovenského národného povstania. Dovolím si predstaviť stručne jeho kurikulum vitae a základné informácie z jeho života. Málo kto do Skropkovčanov zrejme vie, že jedno z kľúčových postav povstania na Hornej Nitre bol aj rodák z nášho mesta. Prípravy na povstanie zabezpečalo v regióne Nováky, Pošany, Zemianske Postojany, Topolčany. Narodil sa 10. decembra 1903 v Skropkove. V meste vychodil aj ľudovú školu, neskôr vyštudoval vyšší priemyselnú školu v Strojnickú v Košiciach. Vojenskú prezenčnú službu absolvoval v Horskom pešom prápore v Bardejove a v škole dôstojníkov pechoty v zálohe v Košiciach. Od októbra 26 sa stal poslucháčom Českého vyššieho učenia technického v Prahe, odbor strojného technického inžinierstva. Štúdia sa mu však rodinných dôvodov nepodarilo dokončiť, no práve zostal a pôsobil v civilnom sektore. V období mobilizácie bol v septembri 38 veliteľom náhradného praporu v Jelšave. Po skončení ranej pohotovosti sa vrátil späť do Prahy. Od marca 39 pôsobil na Slovensku, kde sa od roku 41 stal dôstojníkom spoľovania. V roku 1942 bol vďaka svojmu vzdelaniu určený za veliteľa vojenského dozoru Lovarenskej výroby 2 osídlom v Podbrezovej. Situácia na Slovensku a vývoj udalosti na frontoch druhej svetovej vojny viedli u neho k odporu voči domácemu režimu i spojenectvu Slovenska s nacistickým Nemeckom. V priebehu roka 1943 sa začal intenzívnejšie zapájať do odbojového hnutia. Podplukovník že myslíme si, že aj takouto formou je hodné si ústiť odkaz a vlastne všetkých redemptoristov, ktorí pôsobili u nás, ktorí sú pochovaní na našom cintoríne a ktorí aj pôsobia. Myslím, že tento návrh ako ocenenie kolektívu cenu mesta má svoje opodstatnenie. Založili prvý kláštor, po vtedajšom Československu
zvykli sme hovoriť, že redentoristi, alebo naše mesto je nejakým Betlehemom redentoristov východného obratu. Tu vznikol východný obrat a to vlastne už prišetko vieme len na ilustrácii a na odôvodnenie tejto nominácie. Druhá nominácia na udelenie ceny mesta je pre Nikolu Čorbovú za športové úspechy na domácej a medzinárodnej úrovni za šírenie dobrého mena mesta doma a v zahraničí. Nikola Čorbová sa narodila 8. decembra 1990 v Stropkove. V športe našla celoživotnú záľubu. V septembre 2021 dosiahla najväčší úspech, keď sa stala vicemajsterkou sveta v dlhom duatlone, ktorý sa podal v švajčiarskom meste Zofingen. Dobre prečítal. Na Bratislave získala titul majsterky slovenského polmaratóna. Pravidelne sa zúčastňuje pretekom triatlone po celom Slovensku a zahraničí tiež iných športových súťaží vytrvalostného typu ako maratón beha a podobne. Všestranný športovec, takže aj z oblasti športu je táto nominácia na cenu mesta. Tretou formou ocenenia je udelenie ďakovného listu. Ako ďakovný list, ocenenie vo forme ďakovného listu navrhujeme udeliť duchovnému otcovi Andrejovi Spišanovi za pomoc chorým a lekárskému personálu v hospicovskej nemocnici počas pandémie ochorenia COVID-19 a všetkým, ktorí túto pomoc potrebovali za duchovnú a pastoračnú činnosť. Andrej Spišák je vnútrokonský kňaz, správca farnosti v Breznici, spravuje aj našu mestskú časť Sitníky, to je prepojenie vlastne rozdiel Breznice, ale prepojenie cez mestskú časť na naše mesto. Svoj život sa zasvetil službe Bohu, veriaci nám všetkým, ktorí potrebujú pomoc. Počas pandémie ochorenia COVID-19 neváhali pomáhať lekárskemu personálu vo Smenickej nemocnici vo chvíľach, keď nemocničné lôžka a zdravotníci boli naplno vyťažení, okrem duchovnej pomoci vykonávali jednoduché zdravotnícke služby, ktorým pomáhali všetkým, ktorí to potrebovali. Tu si dovolím takú malú súku. Boli sme svedkami, určite každý na svojom poli a svojom pôsobisku, že dochádzalo k rôznym spochybňovaniam samotné pandémie, očkovaniu, testovaniu a samotných opatrení aj v oblasti, aj medzi kňazmi. Našli sa takí kňazi, ktorí vlastne zosmiešňovali dané opatrenia a neuznávali samotné ochorenie. Tento kňaz išiel príkladom nie len iným kňazom, ale aj nám, mnohým ostatným. Sám mám v svojom okolí ľudí, ktorý opatroval a okrem tej duchovnej pomoci bol pri lôžku, ktorí prežili, ale aj pri tých, ktorí opustili tento svet. Takže v jeho osobe je to malo byť také ocenenie pre všetkých tých, ktorí pomáhali tým, ktorí to najviac potrebovali, aj tým, ktorí už odišli z tohto sveta, ale aj tým, ktorí prežili a ktorí sú medzi nami. Myslím si, že to je vysoko aktuálna a takisto nominácia môj subjektívny názor a tento názor zdieľa aj odborná komisia Mestská rada. Druhé ocenenie, druhá nominácia, Milan Harko. Pán učiteľ Milan Harko, navrhujeme mu udeliť ďakovný list za úspešnú pedagogickú činnosť, najmä za rozvoj a propagáciu športu v meste a za zviditeľňovanie mesta doma i v zahraničí. Myslím si, že Milana Harka, poznáme všetci, narodil sa v roku 1959, po ukončení gymnázia vo Svidniku, študoval na Pedagogickej fakulte UPŠ Prešov, odbor učiteľstvo pre druhý stupeň, zemepis telesná výchova. Celý svoj profesionálny život ako učiteľ pôsobil na základnej škole Línska Stropkov. Venoval sa ako učiteľ a tréner volejbalu dievčat v rámci základnej školy Línska Stropkov, predtým ešte Partizána Polčáka, kde som aj ja chodil, aj učil aj mňa, mnohých a stúčiť aj viacerých z vás. Vlastne bol aktívny v mestskom volejbalovom klube a je aktívny. Pod jeho vedením sa vďačky stali majsterkami, vicemajsterkami Slovenska. Mesto Stropkov reprezentovali aj na medzinárodnej úrovni. Vychoval a dal základy niekoľkým úspešným reprezentantkám Slovenska. Myslím, že tiež táto nominácia nepotrebuje ďalší komentár a jeho ovocie vlastne
vidíme každým rokom. Ona vlastne vychováva úspešných ľudí nielen vo volejbale, ale aj v bežnom civilnom živote. Aj v jeho osobe je to ocenenie všetkých tých, ktorí pomáhajú pri informovaní telesného a duchovného života, zdravia našich detí, našich mladých. Ďalšia nominácia, pán Eduard Paňko, za dlhoročnú aktívnu prácu s deťmi a mládežou na organizovanie mestských, okresných a medzinárodných majstrovstiev v štátu a za šírenie dobrého mena mesta. Eduard Paňko sa narodil 18. februára 1962. Je vášnivým šatistom a odvoj zamestnaný sa dlhoročne venuje šatu detí a dospelých v meste Stropkov. Dlhé roky je usporiadateľom majstrovstiev na mestských, okresných a krajských úrovniach. Jeho odchovanci reprezentujú klub a mesto Stropkov na celoslovenských a medzinárodných súťažiach získavajú popredné umiestnenia. Eda Paňka poznáme tiež všetci aktívni, zapája sa do športového spoločenského života nášho mesta. Myslím si, že si zaslúži dané ocenenie a prikláňam sa vlastne k opodstatnenosti tejto nominácie. Štvrtou nomináciou na ďakujem listy je pani Anna Kniežová za prínos v oblasti etnografického výskumu, udržiavania ľudových zvykov, tradícií a šírenie dobrého mena mesta doma a v zahraničí. V minulosti, neviem, koľko rokov dozadu bol ocenený Stropkovčan, myslím, že malo výročie. Pán, tu si pomôžu mi, 25. Tak teraz bude 35. Takže 25. výročie bol ocenený folklórny súbor. Myslím si, že jej prácu v tejto oblasti ide bádať a píšeme sa ňou nielen doma, ale aj v zahraničí. Takže tiež podľa názoru komisie táto nominácia opodstatnená. V zmysle už spomínaného VZN-ka z roku 2017 je jedno z ocenení, jedným z ocenení aj cena primátora mesta. Našu spoločnosť, našu dobu sužovala pandémia od, dá sa povedať, od marca 2020 až doteraz. Dennodenne aj tu nie sú prítomní niektorí, ktorí boli infikovaní touto chorobou a nám, nášmu mestu, pomohlo a veľmi pomáhal zvládať túto ťažkú situáciu územný spolok Slovenského červeného kríža vo Svidníku, ktorý prostredníctvom svojich dobrovoľníkov nám vytváral podmienky, spolupracoval s nami a pomáhal nám pri rôznych formách testovania, pri očkovaní, pri plnení niekedy krkolomných a pokrútených nejednoznačných opatrení, obmedzení. Aj vďaka dobrovoľníkom Slovenského červeného kríža a Zeleného spolku sme, dá sa povedať, prekonali dané obdobie, preto rozhodol som sa udeliť cenu primátora mesta územnému spolku Slovenského červeného kríža vo Svidníku ako inštitúcii. To sú nominácie, ktoré sú predkladané v zmysle bodu číslo 8 na ocenenie. Vyhlasujem rozpravu v diskusii k tomuto bodu. Považoval som za potrebné takouto formou obširnejšie opísať tieto nominácie. Robíme to raz za 2 roky a daná situácia si zaslúži, myslím si, že takúto charakteristiku a odôvodnenie. Ak sa nikto nevyjasnil do diskusie, poprosím predsedu návrhovej komisie o návrh na usnesenie. Predkladám návrh na usnesenie číslo 340 zákonu číslo 8. Mestské zastupiteľstvo Stropkov vysle všeobecného národného zriadenia sa Stropkov číslo 8 od 2017 o zásadách na kritériách udeľovania čestného občianstva mesta cien a vyznamenaní po A spravie po prvé udelenie čestného občianstva mesta Stropkov pánovi Adolfovi Weinholdovi in memoriam za organizovanie vojenského odboja na Horehroni a za jeho obetavú veľkú prácu počas bojov Slovenského národného povstania. Po druhé, udelenie ceny mesta Stropkov redemptoristi Stropkov za rozvoj a zveraďovanie mesta po jeho duchovej stránke vysvinu činnosť v širokom okolí, vybudovanie chrámu svätého Cyrila a Metoda a za šírenie dobrého mena mesta nielen doma, ale aj v zahraničí. Pani Nikole Čurbovej za športové úspechy na domácej a medzinárodnej úrovni
za šírenie dobrého mena mesta doma a v zahraničí. Po tretie, udelenie výkonného listu pánovi Andrejovi Spišákovi za pomoc chorým a lekárskym personálu v Zlínskej nemocnici počas pandémie ochorenia COVID-19 a všetkým, ktorí túto pomoc potrebovali za duchovnú a pastoračnú činnosť, pánovi Milanovi Harkovi za úspešnú pedagogickú činnosť, najmä za rozvoj a propagáciu športu v meste a zviditeľňovanie mesta doma i v zahraničí, pánovi Eduardovi Baňkovi za dlhoročnú aktívnu prácu s deťmi a mládežou a organizovanie mestských okresných a medzinárodných majstrovstiev šachu a za šírenie dobrého mena mesta, pani Anne Snežovej za prínos v oblasti etnografického výskumu udržiavania ľudových zvykov, tradícií a šírenie dobrého mena mesta doma a v zahraničí. Po B, verí na vedomie udelenie ceny primátora mesta pre územie spolu Slovenského červeného kríža vo Svidníku za aktívnu charitatívnu, dobročinnú a zdravotníckú pomoc v meste Stropkov, nielen počas pandémie COVID-19, ale aj za pomoc pri organizovaní kultúrno-spoločenských podujatí. Ďakujem pekne, pán poslanec, poprosím vás, kto je za. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 18. Je niekto proti, nikto zdržal sa, nikto počítal, pretože uvedené uznesenie bolo potrebné väčšinou hlasov schválené. 9. bodom programu je návrh na voľbu prediteľa domu Pieti Božieho veľkodenstva biskupskej konferencie profesorstva v Novoveskom kultu. Pri tomto bode pred samotným predkladaním informujem mestské zastupiteľstvo, že v zmysle článku 6 ústavného zákona číslo 357 z roku 2004 zbierky zákonov o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov oznámil pred rokovaním mestského zastupiteľstva poslanec pán Daniel Hubáč osobný záujem o veci tohto návrhu. Toto oznámenie bude zaznamenané v zápisnici dnešného zasadnutia. Len pre úplnosť, článok 6 definuje oznámenie osobného záujmu v odseku 1. Verejný funkcionár, ktorý sa zúčastňuje na rokovanie orgánu o veci, na ktorej má osobný záujem, je povinný oznámiť tomuto orgánu svoj osobný záujem o vec predtým, ako na rokovaní vystupy alebo pre hlasovanie o tejto veci. Oznámenie podľa odseku 1 verejný funkcionár povinný vykonať aj vtedy, ak ide o rokovanie o veci, s ktorým má majetkový prospech politická strana alebo politické hnutie, ktoré je členom a je mu táto skutočnosť znám, to je odseku 2 a odsek 3. Oznámenie podľa odseku 1 alebo odseku 2 je orgán, ktorého rokovanie sa vykonalo. Oznámenie je povinný zaznamenať do zápisu alebo zaznamu o rokovaní. Základné pojmy sú definované v článku 3. A odsek 3. Osobný záujem na účely tohto zákona je taký záujem, ktorý prináša majetkový prospech alebo iný prospech verejnému funkcionárovi alebo jemu blízkym osobám. To je verejný funkcionár, je vlastne tiež definované v zákone, ale pre nás dôležitejšie je, že kto je jemu blízka osoba a toto nie je v tomto zákone definované a nie je odkaz na žiadnu inú zákonnú definíciu, ale ako pomôcku a návod môžeme zobrať všeobecne záväzný predpis, ktorým je občiansky zákonník, to je zákon 40 z roku 1964 zbierky v platnom znení, potom, kde v paragrafe 116 je definovaná blízka osoba, na ktorom je príbuzný priamomárne súrodenec a manžel iné osoby v pomere rodinou alebo obdobnou sa pokladajú za osoby sebe navzájom blízke, ak by újmu, ktorú utrpela jedna z nich, druhá pôvodne pociťovala tú vlastnú pojmu. Trošku vlastne právne poučenie, právne okienko, ale je to potrebné, my sa tam neprávne upraví. V 9. bode v dohodovej strave je uvedené, že mesto Stropkov spolu so združením na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím Stropkové a Rímskokatolíckym arcibiskupským radom Košiciach založili 28.9.2005 neziskovú organizáciu Dom detí Božieho veľkodenstva, ktoré účelom je včasná diagnostika a rehabilitácia a fyzioterapia detí a dospelých s mentálnym alebo klinickým postihom alebo s kombinovaným postihom, poskytovanie sociálnej prevencie a sociálneho poradenstva deťom a dospelým s mentálnym alebo klinickým postihom, alebo s kombinovaným postihom, vzdelávanie a vychováva detí a dospelých s mentálnym alebo klinickým postihom, alebo s kombinovaným postihom a tak ďalej. Dotierajší riaditeľ, toto
podstatné neziskovej organizácie pán Juraj Medvec sa vzdala ďalšieho pôsobenia v funkcii riaditeľa nášho domčeka. Združenie na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím Stropkovia ako jeden z riaditeľov neziskovej organizácie a hlavný iniciátor tejto myšlienky vzniku neziskovej organizácie, ako aj pán Juraj Medvec, doterajší riaditeľ domčeka, navrhujú za nového riaditeľa tejto neziskovej organizácie magisterku Stanislavu Hubačovú, ktorá už v pozícii riaditeľa domu detí Božieho bezpečenstva neziskovej organizácie pôsobila pred nástupom Juraja Medveca. V súlade s paragrafom 11, odsek 4, písmeno L, zákona o obecnom zriadení, mestské zastupiteľstvo schváľuje zastupcov mesta do ich štatutárnych a kontrolných orgánov, ktorý má mesto, majetkovú účasť a správna rada neziskovej organizácie v súlade s článkom 6, odsek 5, štatutu neziskovej organizácie z 28.9.2005 a v súlade s paragrafom 19, odsek 2, písmeno F, zákona 213 roku 1997 zvierky zákonov o neziskových organizáciách poskytujúci všeobecné prospešné služby v znení neskôrších zmien vôli riaditeľa neziskovej organizácie. V súlade s článkom 6, odsek 8 štatútu tejto neziskovky na zvolenie riaditeľa je potrebný súhlas aspoň dvojtretinovej väčšiny hlasov všetkých členov správnej rady. Je dobre, že mesto zastupuje v správnej rade zastupujú mesta Marian Máš, vedúci príslušného odboru mestského radu a Jozef Bujnoš, ktorí budú hlasovať na zasadnutí správnej rade o voľbe riaditeľa tejto neziskovky nášho domčeka v zmysle prijatého uznesenia, na to by mohli hlasovať, potrebujú mandát, potrebujú požehnanie, odporúčanie, potrebujú, ako majú hlasovať. Týmto požehnaním je uznesenie mestského zastupiteľstva. Na základe uvedeného vlastne my sme ich mali zaviazať na to, ako majú hlasovať. V návodu na uznesenie je to poverenie pre našich zastupcov, že majú hlasovať za Stanislavu Hubačovú do funkcie riaditeľa. A toto poverenie trvá do 30.6. tohto roka. Podľa toho bude vlastne zvolána samotná voľba a v uvedených orgánoch neziskovky. Dom detí Božieho milosrdenstva doručil 9.2. žiadosť, kde v 2022 žiada mesto Stropkov o menovanie nového štatutárneho zastupcu Dom detí Božieho milosrdenstva. Do súkromných dôvodov sa vzdal vlastne riaditeľa už uvedený Jozef Medvec a za novú riaditeľku navrhuje Stanislavu Hubačovú. Zastupcovské správne rady je plánované na 10. apríli, aby sme nemuseli potom to preschváľovať, tak sme to dali do 30.6. Toľko predkladaný materiál, vyhlasujem rozprávu, diskusiu k tomuto bodu. Ak sa nehlási niekto do diskusie, poprosím predsedu návrhovej komisie o návrh na uznesenie. Predkladám návrh na uznesenie číslo 343 pod číslo 9. Mestské zastupiteľstvo Stropkovia v svojej správach výhľadu na 4. návrhu zákona číslo 169/1995 o obecnom zriadení neziskových zmien schváľuje menovanie pani magisterky Stanislavy Hubačovej, trvalo by to mať v Slovenskej Stropkov z funkcie riaditeľa neziskovej organizácie Domu detí Božieho milosrdenstva a zároveň zaväzuje členov správnej rady neziskovej organizácie za mesto Stropkov, aby na najbližšom zasadnutí správnej rady najneskôr do 30.6.2022 konali v súlade s týmto uznesením mestského zastupiteľstva a aby následne boli vykonané všetky potrebné opatrenia spojené s týmto rozhodnutím. Ďakujem, poprosím vás, ľudia, kto je za. 1, 2, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 18, niekto proti, nikto zdržal sa, nikto nehlasoval, pán poslanec Hubač. 10. bodom programu sú návrhy na nahlávanie s motilným a nemotilným majetkom mesta Stropkov, ktorá pani Červodnej vedúci príslušného odboru mestského rozhodnutia Sebačeva vedúci. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, pán primátor, predkladám materiál z odboru koordinácie správy majetku mesta Stropkov
Prvým materiálom rozpredaj pozemku z vlastníctva mesta Stropkov. Je to materiál, ktorý už bol predokovaný v minulom postupu v prvom kole. Jedná sa o žiadosť Tibora Vaška a jeho manželky Kamily Vaškovej. Na základe spomenie na okresnom úrade Stropkov kadastrálne bolo zistili časť pozemku, ktorý užívajú vlastníctvo mesta Stropkov, preto požiadajú odkúpenie tejto časti. Jedná sa o 82 m2, cena 666,66 eur. Mesto Stropkov súhlasí s odpredajom dvojkolného pozemku. Na 25. zasadení mestského zastupiteľstva uznesením číslo 332 určilo odpovedčnú väčšinu poslancov mestské zastupiteľstvo, že ide o prípad hodného osobitného zreteľa. Na základe hore uvedeného odporúčam mestskému zastupiteľstvu Stropkove schváliť predaj dvojkolného pozemku a o tejto skutočnosti rozhodnú trojpetinu väčšinu všetkých poslancov. Tento návrh bol prerokovaný vo vedení mestského radu, súhlasil predaj pozemku, komisii financie a majetok súhlasí, Mestská rada súhlasí o predaj pozemku a odporúča tento predaj schváliť. Čo to je rozpráva, diskusia? Sa nehlasí mi to, prosím, kto sa budeme hovať, že komisia na návrh na uznesenie? Predkladám návrh na uznesenie číslo 344, bod číslo 10. Mestské zastupiteľstvo Stropkove v súlade s príslušnými zákonmi schváľuje predaj na uznesenie pozemku KNC číslo 1855/28 zastávaná na plochy na druhej a vymeral smyslu Marca Švorcovi. Tak by to vidíme návrh, prospech pána Tibora Vaška, Andreja Linku Stropkova, jeho manželky Kamily Vaškovej, Andreja Linku Stropkova, ktorý bez podielového spoluvlastníctva za kúpnu cenu 666,66 centov z dôvodu hodného zmysleného zvedenia, ktorým je to sladenie právneho stavu zostávom skutočným. Ďakujem, prosím vás, ktoré sa 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 18, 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 v ktorom schválil o zatvorení kúpnej zmluvy a zbude zredenia vecného bremena. Následne bola odprvená kúpna spola a zbude zredenia vecného bremena číslo 146 roku 2021 spoločnosť Daily Profit a Jozef Gajdoš ako povinný z vecného bremena sa zaviazali zriadiť vecné bremena na parcele KNC 715/18, ktoré je v vlastníctve spoločnosti Daily Profit a parcele KNC 680/2 vlastníctve Jozefa Gajdoša. Vecné bremeno bude spočívať povinnosti povinných z vecného bremena strpieť prechod, pešo prechod a prejazd všetkými druhmi dopravných prostriedkov, najmä motorových vozidel na pozemku KNC 682 a pozemku KNC 715/18. Spoločnosť Daily Profit a Jozef Gajdoš doručili na Mestský úrad Stropkove geometrický plán číslo 19/2021 a požiadali o úpravu rozsahu vecného bremena na pozemku, ktoré sú v výlučnom vlastníctve z dôvodu, že po zatvorení kúpnej zmluvy z vlastníctva vecného bremena sú oba pozemky vlastníkov zaťažené vecným bremenom v celom rozsahu a toto vecné bremeno neumožňuje ďalší potenciálny rozvoj v tejto lokalite, preto žiadajú úpravu rozsahu vecného bremena. Mesto Stropkov súhlasí s úpravou rozsahu vecného bremena podľa geometrického plánu číslo 19/2021. Tento materiál projektovaný bolo vedení mesta. Vedenie mesta súhlasí so zmenou rozsahu vecného bremena v komisii pre financie a majetok. Súhlasí s stanoviskom mestskej rady. Mestská rada súhlasí so zmenou rozsahu vecného bremena. Ďakujem, rozpráva diskusia o tomto bodu. Nehlási sa nikto. Prosím, predsedov návrhovej komisie a návrh na uznesenie. Predkladám návrh na uznesenie číslo 346 roku číslo 10. Mestské zastupiteľstvo Stropkov je schválené s príslušnými zákonmi. Po a schvaľuje zastavenie zmluvy o vecnom bremene medzi mestom Stropkov a kooperatívou z vecného bremena a Daily Profit SRO a pánom Jozefom Gajdošom z Duklin Stropkov ako povinným z vecného bremena za podmienok, ako sú uvedené v predloženom návrhu, obe ruší vecné bremena, ktoré spočívalo povinnosti povinných z vecného bremena strpieť prechod pešo, prechod a prejazd všetkými druhými dopravnými prostriedkami najmä motorovými vozidlami po pozemku KNC 682/2 a pozemku KNC 715/18 na schválenom území Stropkov bez odkladu na dobu neurčitú, prospech vlastníka pozemku KNC 715/6, pozemku KNC 695/10 a pozemku KNC 715/19, teda stavom území Stropkov, schválené uznesenie číslo 305 z 20. zasadnutia mestského zastupiteľstva Stropkove konaného dňa 36.2020. Ďakujem, poprosím vás, ktoré sa 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 16, 17, niekto proti, niekto držal sa 14. Konštatujem, že uvedené uznesenie bolo potrebné, že mám sa schválené. Možné zdeľmi? Zverejne hnutelného majetku mesta Stropkov do správy.
Jedna sa o úzrednú škoda Fabia Kombi, jeden pán vlastník, ktorý každoročne mení školku, ktoré je zverejne do správy, teraz prechádza na školku na Matici Slovenskej. Je to vozidlo, ktoré slúži na novú zbobedov pre pracoviska odkovania v iných častiach. Tento materiál bol prerokovaný vedenie mesta súhlasí, komisii pre financovanie majetok súhlasí z verejným do správy a mestskej rade, mestská rada súhlasí z verejným do správy odporúča tento materiál schváliť v mestskom zastupiteľstve. Rozpráva, diskusia, ak sa nehlasí nikto, poprosím o návrh na uznesenie. Predkladám návrh na uznesenie číslo 46 bod 310. Mestské zastupiteľstvo Stropkov a svoje predchodnými zákonmi schváľuje zverejný majetok mesta Stropkov osobného obchodu Škoda Fabia Kombi 1,2 klasy, tak sme to vedeme v nároku, so správy Matičskej školy Matičskej slovenskej Stropkov od 1.3.2022 do 28.2.2023. Ďakujem, poprosím vás, kto je za. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 18, 9, to proti týmto zvedal, ktoré počítajú, že uvedené pozície bolo potrebné, či vás sa schváli hodným zvedovajúci. Zamena novotvorených pozemkov s doplatkom mesto Stropkov na druhej strane inžinier Hedvig Andrejko a Norbert Andrejko sú podielení spolovlastníky pozemku KNC číslo 1851/2, na ktorom aj postavený rodinný dom so súpisným číslom 1007. Na základe skúmania na okresnom rade Stropkov katastrálny odbor zistili, že časť pozemku, ktorý užívajú, majú ohradený vo vlastníctve mesta Stropkov a časť pozemku, ktorý je v ich vlastníctve a neužívajú ho, zelený pás, je vo vlastníctve mesta. Preto požiadali mesto Stropkov o zámenu pozemkov a navrhujú takúto zámenu. Mesto Stropkov zámenu spolupodobstva do podielového spoluvlastníctva novotvorený pozemok na 4 prípadov meno 2 vomero 82 m2, novotvorený pozemok KNC 253 3,82 m4 a pozemok KNC 1,85 m27 m8 m2. Menovaní prenechajú mestu podiel KNC 1,85 m4 9 m2. Po finančnom vyjadrení mestu Stropkov dopláťa 691,05 €. Mesto Stropkov odporúčuje mestskom zastupiteľu Stropkov zámen novotvorených pozemkov tak, ako je vyššie uvedené, a túto zámenu posúdi ako prípad odnosného zreteľa a v tejto skutočnosti dovolí nadpoločnú väčšinu poslancov. Tento návrh bol prvý vedení mesta súhlasí s zámenom odnosného tak, ako je to uvedené v dôvodovej správe. Komisii pre financovanie majetok súhlasí a mestskej rade, mestská rada súhlasí s zámenom odnosného pozemkov a odporúča túto zámenu schváliť. Ďakujem, pán vedúci, rozpráva, diskusia. Poprosím predsedu návrhovej komisie o návrh na uznesenie. Predkladám návrh na uznesenie číslo 347 bod 310. Mestské zastupiteľstvo Stropkov a svoje príslušné zákony schváľuje zámer na zámenu novotvorených pozemkov a to takto. Mesto Stropkov zámenou zmluvu odovzdá do podielového spoluvlastníctva pána inžiniera Henricha Andrejka, Janka Kára Stropkov a Norberta Andrejka, Janka Kára Stropkov do ich podielového spoluvlastníctva v podiele 1/2. A to novotvorený pozemok KNC číslo 2435/2, novotvorený pozemok KNC číslo 2530/82 a novotvorený pozemok KNC 1855/27, tak ako to je na návrhu. A pán inžinier Henrik Andrejko a pán Norbert Andrejko, NKR Stropkov, zamenou zmluvu odovzdajú do súkromného vlastníctva podiel 1/1 mesta Stropkov novotvorený pozemok KNC 1851/4, tak ako to je na návrhu. S tým, že pán inžinier Henrik Andrejko a pán Norbert Andrejko Stropkov doplatia mesto Stropkov sumu o výške 391 € 5 centov. Pomer určuje, že pri zámene pozemkov medzi mestom Stropkov a pánom inžinierom Henrikom Andrejkom a pánom Norbertom Andrejkom 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 18. Niekto proti nikto zdržal sa, nikto počítal, že aj dovedené kontestenie bolo potrebné, vyšším hlasov schválené, môžeme ísť ďalej, pán vedúci. Kúpa hnutelného majetku do vlastníctva mesta Stropkov. Martina Priacka, Bankovská 1161/11 a Vladimír Vasiliši, hlavná 1651/43, sú podielovými spoluvlastníkmi dreveného predajného stánku, umiestneného na časti pozemku KNC 1250/1. Uzatvorili dňa 30.12.2009 na dobu neurčitú najmenej zvukovú časť pozemku, zastavená plocha na dvore vojmene 36 m2, na ktorom je daný stánok umiestnený. Dňa 21.12.2021 uzatvorili s mestom Stropkov dohodu o skončení nájomného vzťahu číslom 279/2021. Po rokovaniach medzi mestom Stropkov a menovanými došlo k dohode o kúpe predajného stánku do vlastníctva mesta Stropkov za sumu 2000 €.
Mesto Stropkov týmto krokom pokračuje v odstraňovaní dočasných predajných stánkov umiestnených na pozemkoch vlastníctva mesta Stropkov. Na základe hore uvedeného odporúčam mestskému zastupiteľstvu Stropkov odstúpenie hnutelného majetku, ktoré je vlastníctva mesta Stropkov. Tento návrh bol prekonaný vedení súhlasí s kúpou predajného stánku, tak ako je uvedené v dôvodovej správe. Komisii pre financie majetok, komisia súhlasí s kúpou predajného stánku a mestskej rade, mestská rada súhlasí s kúpou predajného stánku a odporúča túto kúpu schváliť. Rozpráva, diskusia. Poprosím návrh na uznesenie. Predkladám návrh na uznesenie číslo 349 do číslo 10. Mestské zastupiteľstvo Stropkov v súlade s článkom 5 zastupiteľstva Braňa Majka mesta Stropkov z dňa 11.12.2013 schváľuje kúpu hnutelného majetku do časných predajných stánok postavených na pozemku KNC 1250/1 zastávaná plocha nádvore v výmere 17760 m2 katastrálneho územia Stropkov vedeného na námestí vlastníctva číslo 1 podiel 1/1 v hodnote 2000 eur od predávajúcich pani Martiny Priasky, Markovská Stropkov a Vladimíra Vasilišina, hlavná Stropkov. Poprosím, poprosím vás, kde to je za 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 18, 15, 16. Poštetujem, že ľudia na úzeze bol bolo potrebné, že vás oschválené. Môžeme ísť ďalej. Od predaj pozemku z vlastníctva mesta Stropkov. Mesto Stropkov ako výlučný vlastník, Marek Lehovský, 29, je výlučným vlastníkom pozemku KNC 545/216, v umiere 21 m2, a pozemku KNC 545/201, v umiere 21 m2, a na týchto pozemkoch postavení dvojgarát bez súpisného čísla. Po zistení na katastrálnom úbore zistil, že časť pozemku, ktorý je súčasťou tohto výmeru 1 m2 vlastníctva mesta Stropkov, preto podal žiadosť o odkúpenie tejto časti. Mesto Stropkov súhlasí s odkúpením časti pozemku KNC 545/192 v výmere 5 m2 za kúpnu cenu 49,80. Vzhľadom k tomu, že na pozemku KNC 545/201 je postavená stavba, samostatne stojaca dvojgaráž bez súpisného čísla a svojim umiestnením a využitím tvorí neoddelný celok, odporúčam mestskému zastupiteľstvu Stropkov prejde pozemku KNC 545/192 po výmere 1 m2 schváli. Tento návrh bol porovnaný vo vedení mestského rádu súhlasil s predajom pozemku. Stanovisko komisie pre financie majetok súhlasí. Mestská rada súhlasí s predajom pozemku a odporúča tento predaj schváliť. Rozpráva, diskusia. Poprosím o návrh na uznesenie. Predkladám návrh na uznesenie číslo 550/2. Mestské zastupiteľstvo Stropkov súhlasí s príslušnými zákonmi. Schváľuje predaj pozemku, časť pozemku KNC 545/192 po výmene 5 m2, ktorá je pojistovené návrhu do výlučného vlastníctva Mareka Levovského 15 Stropkov podiel 1/1 za celkovú kúpnu cenu 39,80 €. Ďakujem, poprosím vás, ktorí ste za 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 17, 9, 15, 15, 15, 15, 15, 15, nikto poškodujú, že rodiny, ktoré si nebolo ukrytovať, čo vás oskávame, môžeme ísť ďalej. Nájdem prítových priestorov vlastníctva mesta Stropkov. Mesto Stropkov vlastní pozemku KNC 1276/2 zastávané plochy nádvore v MR 1336 m2 od Stropkov, na ktorom je postavená budova obchodného domu Mier s súpisným číslom 1647 na ulici Hlavnej Stropkovej. Spoločnosť Makos, akciová spoločnosť, požiadala predĺženie nájomnej zmluvy číslo 2 z roku 2016 prenájme nebytových priestorov uzatvorenia 23.9.2016 na prenájme priestorov budove Odemia s súpisným číslom 1647. Celková výmera podlahovej plochy je 500,10 m2, výška nájomného a záloh za ohradu služby spojené s nájomom v výške 20 000 eur ročne. Mesto Stropkov súhlasí s prenájmom nebytových priestorov s celkovou podlahovou 500,10 m2 na dobu určitú do 31.10.2026 tým, že celková ročná výška nájomného a záloh za ohradu za služby spojené s nájmom bude podľa novej nájomnej zmluvy od 1.11.2021 vo výške 20 000 eur ročne. Tento návrh porokovne vedení mestského rádu mesto Stropkov súhlasí s prenájmom nebytových priestorov, financia majetok súhlasí s prenájmom a mestská rada. Mestská rada po prerokovaní súhlasí s prenájmom nebytových priestorov prospech firmy Markos akciová spoločnosť na dobu určitú do 31.10.2026 za dohodnutú výšku nájomného. Rozpráva, diskusia k tomuto bodu. Poprosím o návrh na uznesenie. Predkladám návrh na uznesenie číslo 151 bod číslo 10. Mestské zastupiteľstvo
budove obchodného domu Mier, tak povedenia návrhu. Prostred Makos AS Tmičková Mardejov za podmienom. Poprvé, doba nájmu na dobu určitú do 31.10.2026, po druhé, celková ročná výška nájomného a záloh na úradu za služby spojené s nájmu o výške 20 000 eur ročne a po tretie, zákaz pre nájmu tretí osoby. Nie, poprosím, hlasujte, kto je za. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 18, je to proti, je to proti, sa mi to poštovuje, že Odpredanie bytového priestoru z vlastníctva mesta Stropkov. Mesto Stropkov je podielovým spoluvlastníkom, podiel 2 tretiny bytového priestoru budovatku služieb, združené podastníctvo vlaky z číslem bytového priestoru 107 s celkovou plnohou po 5,28 m2. Keď som to približil, jedná sa o časť chodby, ktorá tvorí vstup do predajní pána inžiniera Hrica, na Čengera a pána Glinského. Jedná sa tam o 3 m2. Keďže pre mesto je to nepotrebný a nevyužiteľný priestor, ponúkli sme týmto vlastníkom týchto obchodných prevázok, aby si to zakúpili každý v jednotretinovom podiele za hodnotu 1 euro pre každého. Mesto Stropkov súhlasí s predajom svojho podielu za tretinu do priestoru budovy obchodu služieb, číslo nebytového priestoru 107 prospekt inžiniera Petra Hrica, Jozefa Čengera, Radoslava Glinského, do ich podielov spoluvlastníctva každý podiel z tretiny za kúpnu cenu každý 1 euro. Na základe hore uvedeného odporúčam mestskému zastupiteľstvu Stropkové predaj časti nebytových priestorov tak, ako je vyššie uvedené, a tento predaj posúdi ako prípad hodného súdka zreteľa a tejto skutočnosti rozhodne na poručnou väčšinou poslancov. Tento materiál bol prerokovaný medzi Mestskou rádou, súhlasí s predajom Komisii pre financovanie majetok, súhlasí Mestskej rade, Mestská rada súhlasí s predajom bytového priestoru a poručia tento materiál predaj schválený. Ďakujem pekne za správu a diskusia. Poprosím za uznesenie. Svetlá návrh na uznesenie číslo 150 na kvôli číslo 10. Mestský zastupiteľ postupoval svoje súčasné zákony o A skladbe, zámer na ktoré spoluvlastníctvo podielu vedúci 2 omené 3 nebytového priestoru budova obchodu a služieb združeného obchodu Stredisko Blanky, číslo nebytového priestoru 103, celkovo podľa výmerov 5,28 m2 do podielového, tak ako to je návrh, do podielového spoluvlastníctva v prospech pána inžiniera Petra Hrica, majiteľa Slovenských Stropkov, spoluvlastnícky podiel na omené 9, tak spolu cenu 1 euro, pána Jozefa Čengera, subsidiár Stropkov, spoluvlastnícky podiel 2 omené 9, tak spolu cenu 1 euro, a pán Zoslav Klinský, hančiarská Stropkov, spoluvlastnícky podiel 2 omené 9, tak spolu cenu 1 euro. Obe počuje, že pri predaji nebytového priestoru, budového obchodu a služieb, číslo nebytového priestoru 107, celkovo podľa omerov 5,28 m2, ide o prípad zlatého súbytného zretela, ktorý nie. Nebytový priestor, budovy obchodu a služieb je podľa, ktoré majú kupujúci jediný možný prístup do svojich prevádzok a mesto Stropkov, tento nebytový priestor nie je nič nás využiť. Ďakujem, prosím vás, kto je za. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 17, 18, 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 je podielovým spoluvlastníkom nehnuteľnosti pozemok KN číslo 2774, zároveň 2220 m2, podiel 1 polovica, a Maria Pernová, rodina Vakova, v bydlíku 1728-1, Stropkov, je podielovým spoluvlastníkom nehnuteľnosti KN číslo 2774, zároveň 2200 m2, podiel 1 polovica. Mesto Stropkov sa po rokovaniach dohodlo na kúpe neodbrojného pozemku KNC 1534-8, zastávané plochy a nadvorie v omere 751 m2, vytvoreného z časti pozemku KN číslo 2774. Menovaný súhlasil s odpredávaním pozemku v prospech mesta Stropkov. Cena za odpredávaný pozemok bola stanovená znaleckým posudkom číslo 5 z roku 2022, ktorý vypracoval inžinier Štenko Peter Matovský 7 Prešov, bola jednotkovú hodnotu pozemku stanovená v výške 21,36 eur za m2. Celková suma za odpredávaný novoporený pozemok o výmere 751 m2 je 16 041,36 eur. Mesto Stropkov súhlasí s odkúpením novoporeného pozemku vo výmere 751 m2. Mesto Stropkov súhlasí s kúpnou cenou za predmetný pozemok v sume 16 041,36
Na základe hore uvedeného odporúčame mestskému zastupiteľstvu Stropkov odkúpenie neotvoreného pozemku do vlastníctva mesta Stropkov. Tento návrh bol projektované vedenie mestského radu, vedenie mesta súhlasí s kúpou pozemku, komisii pre financiálne majetok, komisia súhlasí s kúpou pozemku v mestskej rade, mestská rada odporúča predložený materiál schváliť. Nech sa páči. Ďakujem, rozpráva, diskusia. Poprosím o návrh na utešenie. Predkladá návrh na uznesenie číslo 350 výkonných číslo 1 mestského zastupiteľstva Stropkové schválenie článku 3 odstavec 2 písmeno a zásadu spodania pani komisia Stropkov zónia 11.13 schváľuje kúpu nehnuteľného majetku do vytvoreného pozemku KNC 1534/8, tak ako je zavedené v návrhu, s celkovou kúpnu cenu 16 041,36 € od predávajúceho pána Vladimíra Vácha, Kladno, podiel 1/2 a od predávajúcej Márie Ternovej Rodenej Váchovej, Ľudíku Stropkov, podiel 1/2. Ďakujem, poprosím vás, kto je za. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 5, 10, 11, 12, 14, 16, 18. Niekto proti nikto, treba sa mi to ušli, pretože uvedené, ako by si nebolo potrebné, čo nás oskovali, možno ísť ďalej na vedúci. Verejná obchodná súťaž, prenájom nebytových priestorov. Mesto Stropkov ako výlučný vlastník priestorov, stále sociálnych príspevok súpisným číslom 1989, postavená pre celé České voľného mestského parku, ktoré je veľká hala v jednotnímyselnom parku. Vedenie mesta Stropkov prijalo rozhodnutie, že ponúkne na prenájom čas vyššie uvedených nebytových priestorov formou verejnoprávnej súťaže za 7 určeným ceníkom nájomného a prenájomu nebytových priestorov pozemkom vlastníctva mesta Stropkov. Čiže verejná obchodná súťaž bude vyhlásená na 259,20 m². Sú tam špecifikované všetky miestnosti. Za účelom zriadenia vyrobiť priestorov alebo diely alebo priestorov, ktorých sa poskytnú služby za týchto podmienok. Po A. Minimálna výška ročného nájomného je 3376,63 €. Ďalšou podmienkou vytvorenie minimálnych trh pracovných miest, minimálne jedno pracovné miesto pre pracovníka ZTP na jeskodu 6 mesiacov účinnosti nájomnej zmluvy. C. Úhradu za vodné spoločné zrážky, kde nájomca platí na základe faktúry z mesta Stropkov. Úhrad elektrickej miery platí nájomca priamo dodavateľov. Doba nájmu na dobu určitú, maximálne 20 rokov. Ďalší bodom je nájomca si vnútorné zariadenie vybavenie nebytových priestorov zabezpečiť na vlastné náklady sám. Nájomca nebude môcť prenechať nebytový priestor alebo jeho časť do podnájmu. To sú špecifikované veci, ktoré musí doložiť. Ponuku na návrh do verejnej súťaže potrebne doručiť poštou alebo osobne do podateľnej mestského do Stropkov najmieskôr do 23.3.2022 do 15. hodine v zapečatení obálke s výrazným označením obchodná verejná súťaž nebytový priestor HPP. Obliadka predmetu obchodnej verejnej súťaže sa uskutoční v dňoch od 1.3. až do 22.3.2022 po osobnom kontakte, telefónne číslo tam je uvedené. Tento návrh pripravuje vedenie mesta, mesto súhlasí s prenajmom nebytových priestorov formou verejnej obchodnej súťaže. Komisii pre financovanie majetok, komisia súhlasí s prenajmom nebytových priestorov formou verejnej obchodnej súťaže. V mestskej rade, mestská rada súhlasí s vypísaním verejnej obchodnej súťaže na prenajom nebytových priestorov. Ďakujem, rozpráva. Skúsim, nikto sa nehlasí, poprosím o návrh na uznesenie. Predkladá návrh na uznesenie číslo 154/20 mestského zastupiteľstva Stropkov ako aj príslušnými zákonmi schváľuje verejného obchodu súťaž na verejnom časti bytových priestorov stavba sociálnych stávok so súpisným číslom 1989 postavený na 2,652 zastávaná plocha nádvoje o výmere 935 m² znení tak, ako to uvedené v predloženom návrhu. Ďakujem, hlasujte, kto je za. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 17, niekto proti, ktorého sa nechá počtávajú, že uvedenú komisie bolo schválené potrebné väčšinou hlasov, môžeme ísť ďalej, pán Ľudci. Odpredaj pozemku vlastníctva mesta Stropkov. Mesto Stropkov je vlastníkom pozemku KNC 1944/10 výmere 104 m². Inžinier Ladislav Čečkov a jeho manželka Ivana Čečková sú bezpodielní spoločníky pozemku KNC 1944/59 vo výmere 524 m². Na základe skúmania okresnom rade Stropkov a tam strán odbor zistili časť pozemku, ktorý užívajú vlastníctva mesta Stropkov, preto požiadali mesto Stropkov o odkúpenie pozemku KNC 1944/110 vo výmere 104 m².
Jednotková hodnota pozemku bola stanovená dohodou výšky 9,96 eur za m2. Celková suma z odpredaných pozemok v celkovej výmere 104 m2 1035,84 eur. Mesto Stropkov súhlasí s odpredaním daného pozemku. Na 25. zasadnutí mestského zastupiteľstva Stropkove uznesenie číslo 331 určilo na konečnú väčšinu poslancov mestského zastupiteľstva, že ide o prípad hodného súbytného zvedeľa. Na základe hore uvedeného odporúčame mestskému zastupiteľstvu Stropkove schváliť predaj pozemku tak, ako je vyššie uvedené. A o tejto skutočnosti rozhodnú trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov. Tento návrh o projektu vedení mestského radu súhlasil predajom pozemku v komisii pre financovanie majetku súhlasí v mestskej rade. Mestská rada súhlasí s odpredajom pozemku a odporúča tento predaj schváliť. Ďakujem, pán Vodici, rozpráva, diskusia. Poprosím o návrh na uznesenie. Predkladám návrh na uznesenie číslo 355 bodu číslo 10 mestského zastupiteľstva Stropkova v súlade s príslušnými zákonmi schváluje predaj pozemku KNZ číslo 1934 pomerne 10 trvalý stanovský stanovný poraz po výmere 104 m2 tak by to nie návrh prospech pána inžiniera Ladislava Čečka Lomre a jeho manželky magisterky Mary Češkovej Puškinová Stropkov, ktorý vyslovilo spoluvlastníctvo za kúpnu cenu 1035,84 eur z dôvodu vhodného zmysleného zvedenia, ktorý nie rozkladenie právneho stavu poznalo na počinu. Ďakujem, poprosím vás, kto je za. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 18, 19,